Na Givensa. Vyzerá to tak, že Interisti sa nebudú hneď hrnúť za faulom. Givens rozhráva na Sherfielda. To je veľmi ťažká trojka. Ale Sherfield ju premieňa a vyrovnáva na 84-84. Toto je okamih, keď bude reagovať Sprenská strela. Viac neprichádza do kvají, podarí sa Láďo. No, wow, Sherfield! Tak toto bola neuveriteľná záležitosť. A Jareda Sherfielda, ten pečatí skóre prvého polčasu. Má sa Barbik tu korigovať, Sherfield premieňa. Veľké diav. Pod košmi určite lepšie ako Svit. Uvidíme, či na to bude staviať hru aj v druhom. Pod košom dokáže si telom spraviť priestor a následne je veľmi často jednou rukou úspešný. A teraz je to tak Sherfield aj sa to vyrovná. Zorman. Sherfield má voľnú pozíciu. Nech si ešte vylepší a trafa. 50. Kombinácia pokračuje cez Daniela Kollera, Ompedation Smith skláňa pod kož, ale hodil si to ďaleko a teraz Givens môže poslať do breaku Sherfielda, ten zaznamenáva 2 Walkerov v našej lige. Teraz ale ďalší na Sherfielda, čo vymyslí. Je to konto Givensa, dotrúva v tomto zápase. Stále ale domáci tým podstate disciplinovanejší nachyľovať na domácu stranu, ale teraz je dôležité naďalej pokračovať vo svojej hre, nezbláziť sa. Sherfield sa teraz možno trošku zbláznil. Vasilij Kneževiča tentokrát minul výborne sa tam ale zorientoval. Partiu Lučenec hrá veľmi ofenzívny natlakový basketbal a hlavne hrá veľmi rýchlo. Najviac. Už 15 bodov dokázal Ličan pozbierať za 3 body. Toto bola ale parádna akcia. Ďalší bal legionári bodovali na strane týmu BKista Svit. Na domácej strane chce skórovať Sherfield za 3 body. Sherfield! Kneževič, toto by mali byť jednoduché 2 body aj budú.
Scott, ten ešte našiel v rohu Sherfielda, ktorý... Ale za domáci bude chcieť znižovať Givens. Sherfield. Mu to za 3 dnes padá. Sherfield. To je čerstvá postola. To je Kaj Lučenec. Ako to náš druhý zápas. Komárna. Zatiaľ čo Zládi teraz zakončuje Zelke. Staví super prijem. Zápas 31 už záver. Sú to teda hlavne štatistiky, ktoré vychádzajú z aktivity hráčov Sherfield. Je im Luka Taborino. Je to len trochu možné. Sučuk teraz stratil loptu. Givens a Sherfield donesie do koša. Sherfield. Field to vyri... Starosti Julius Brown, Sherfield. Sherfield to skúsi z diaľky. Sherfieldovi to padá, áno. Stavu vyhráva Sherfield. Nakoniec to do koša. Tá úspešnosť, čo teraz potvrdil, navyše Givens teraz veľmi dobre na zemi, pošlel Lučečanov do breaku, Justinian pod kôš, Sherfield. A Givens môže pokračovať v ťažkej pozícii, ešte dokázal prihrať Sherfield. Nebude to faul. Má už 17 bodov. Neževič, jeho 2. Skok Lučenca sa stiežuje. A platí to aj po Sapiu. Ale v sérii. Inter hádzal najmenej povedané už 18 trestných. Ten má niekoľko metrov na to, aby mohol manévrovať. Našiel Sherfielda, jeho strela za 3 končí v koš... Sherfield. Prekvapivo. Z veľkej diaľky, ale Neževič chce ešte korigovať. Vyberá si Sherfielda. Pekná akcia domáci. Tabulke. Že ich stresoval trošičku fakt, že Nitra môže hrať vonkajšie zápasy podľa neho bez tlaku. Zapiega. Sherfield, ale je z veľkej diaľky. Toto za 3 body asi nepôjde. Rozhaduje Neževičovi. Veľmi ťažká dvojka. Vasil je úspešný. Chce pokračovať, keď už dokázal prihrať Sherfield za 3 body. Nakoniec mu tam ale do cesty prišiel Kincel. Pozor, Kincel tam vstúpil na Milnera. Sherfield to môže využiť a využíva. Otvoril dvojbodovým zápasom Páleník. Trénerovým vzťahom hostujúceho týmu, lenže ťahujú domácich. Môcť, teraz dostáva loptu, ale je na ňom Day. Givens na Sherfielda. Disk Šamara Givensa, ktorý sa ponáhla dopredu, našiel Sherfielda a ten triafa čistú sieťku. Ale zase. Tam do skoku Lučeč je najúspešnejší. Sherfield. A Sherfield je úspešný za 3 hodiny 30. 13. januára. Sobotu. Následne Lučenča. Vance. Neževič s výbornou slonou. Sherfield. Fantasticky, ak Vyral Neževičovi. Ten faulovaný nebol podľa názoru rozhodcov, ale ešte Sapiega to môže skúsiť za 3 body. Pokus prikrátky, ale pod košom Sherfield. Vrátil späť, hostujúci rozohráva, že jeho prihrávka Jared Sherfield za 3 body. Dnes vyskúšať dlhou dvojkou, ale minul. Givens má z pola už 13 na koniec. A Sherfield. Po prvom polčase celkom pekne pozviechal a teraz triafa trojku šéf. Ešte 5 sekúnd na domácu strelu. Je to na seba Sherfield a ten triafa. Na domácej pôde presne o týždeň o 18. No a
33 Kneževič a jeho 2 body. Siládik. Kneževič. Kneževič pod kôš, Sherfield premieňa za 2 body. Na sekundu je výborne, samozrejme. A ešte Mark Evans na rozohrávke, Sherfield nechal loptu za Evans. Sherfield to floater a ten skončil. Givens, Sherfield, pripravený Zorvan, Givensová trojka, Givens. Tým smerom zápas uberať. Rozhodol sa využiť jeho pozície. Slovenka si chce vytvoriť priestor za perimetrom, to sa mu nepodarilo. Vlastne Kneževič. Si začne Stolocký veriť. Kneževič, Sherfield a bude to end one. Dostatok času, aby sa Lučenec vrátil do zápasu. Ale asi niekedy bude hádzať trojky Zorván ešte, ale Sherfield s útočným doskokom. Doniesol do koša. Givens, Sherfield, run and gun basketball sledujeme a Sherfield. Sherfieldový skúša. Natriafa. Do koša. Sherfield. Toto sa mi páči. A Lučenec zbytočne nečaká, vie, že prehráva.